Zrkadielko, zrkadielko, povedz, že mi kto je najkrajší na svete. Uhni, nevidím. To by mohlo kľudne a takto začať, ale my sme preto začali teraz vnútri v autobuse, lebo vonku je strašná zima. Normálne až zuby tancujú, aj tie, čo už človek nemá v podstate. Vy ale nemusíte tancovať, vy si kľudne sadnite a pozrite si ďalšiu vašu obľúbenú Busmániu. Ak by ste chceli súťažiť, najvyšší čas, pretože pred nami je posledná februárová časť a to znamená, že už ten ďalší diel budeme niekoho žrebovať spomedzi vás divákov. Uvidíme, či dnešní súťažiaci v autobuse uhádnu všetko, čo uhádnuť majú a či teda vy budete hrať len o jeden mobilný telefón, prípadne o dva, prípadne ešte o nejakú kombináciu aj s taštičkami, pretože aj dnes máme pre našich cestujúcich nachystané tri ceny, ako som spomínal, jeden mobil, dve darčekové tašky, hodnotné, veľké a tak ďalej a tak ďalej. No, najvyšší čas pozrieť sa, kam dnes pôjdeme. Dnešná cesta nás zavedie do obce Kláštor pod Znievom. Mohli by sme konštatovať, že táto obec má najbohatšiu históriu v Turci. V jej chotári odkryli hromadné nálezy z mladšej bronzovej doby a sídlisko púchovskej kultúry. Prvá písomná zmienka o území pod hradom Zniev, ktorý sa pôvodne nazýval Turčiansky hrad, sa nachádza v hraničnej listine kráľa Kolomana. Ako tretie v poradí tu vzniklo katolícke patronátne gymnázium a po jeho zatvorení bol založený učiteľský ústav, v ktorom študovali Martin Kukučín či Jozef Gregor Tajovský. Ak by ste náhodou nevedeli, tak obec Kláštor pod Znievom patrí do okresu Martin a rozprestiera sa v jeho juhozápadnej časti a pomyselne tvorí hranicu medzi okresmi Turčianske Teplice a Martin. Aj dnes sa musíme samozrejme porozprávať s našim vodičom, ktorý nás povezie kade tade a možno aj tade kade. Je ním Peter Gajdoš. Peťo, ahoj, čau. Ahoj. Ale tak stojíš tak ministersky, čože možno tým priezviskom. Vy ste nejaká ako rodina byť, tam? Nie. Ale vidím, že máš taký ministerský postoj, aj pohľad, aj máme aj skoro rovnakého kaderníka, takže všetko na najlepšej ceste sa dobre dnes povoziť. Koľko ty jazdíš autobusmi? Tretí rok. Takže nerobia si s teba srandu? Nie. Kolegovia, že nie, junior nie, alebo nie, tak? Nie. Nedovolia si. Ja nedovolia si. Máš ten pohľad taký jasný. Mám dobrých kolegov, takže. Aj takto je to, máš dobrých Jasne, kolegov. Nie. Dobre. A čo teda za tie 3 roky? Ako v pohode prácička, šoferovanie ľudia a tak ďalej, alebo by si možno niečo vylepšil napríklad? Keby si mal takú tú možnosť, že povedal by si, že dnes by som si povedal, že od dnešného dňa by to mohlo byť takto. Jasné, viacej peňazí, dobre, a poďme ďalej. No, tak akože, nechcem sa chváliť, ale je to v pohode. Je to dobrá robota. Ty si úplne v pohode, spokojný no, človek. No, jasné. Ale z teba vyžaruje taká, že spokojnosť, tak, pohodička. Čo sa budem... Áno, čo sa budeš, rozčulovať to nepomôže. Nepomôže aj mi to, jasné. Dobre, takže dnes ideme do obce Kláštor pod Znievom. Jazdíš do tejto obce, či nie? Áno. Áno, čiže poznáš zastávky, nebudeme ich musieť nejako spoločne pracne hľadať? Mali by sme to zvládnuť. Dobre, dohodnuté. Jazda je to v podstate relatívne krátka, nejakých 25-30 minút, tak nejako približne. Môže byť. Jedine, ak by sme trošku meškali z toho dôvodu, aby sme stihli všetko vysúťažiť, čo my trošku síce môžeme, ale neradi to robíme samozrejme. Takže ja pevne verím, že naši cestujúci sa budú dobre cítiť a že teraz vládnu všetky odpovede. Ty poznáš obec Kláštor pod Znievom, ako možno nejaká história, alebo nie, bývaš tam, či nie? Nie, ja som nie odtiaľ, ja tam iba... Ty tam iba hostiuješ? Ja som iba na hostovanie, presne tak. Hej, a si Martinčan? Som zo Slovenského Prahna. Zo Slovenského Prahna, tak v podstate tiež kúsok odtiaľto v rámci... No, tak, z Turca. Môžeme tak povedať, že máme tu človeka z Turca, je... to náš šofér a ja sa teším na to, že ideme zobrať cestujúcich a pevne verím, že si dnes pojazdíme do toho Kláštora pod Znievom, že to bude dobrá cesta, aj rýchla, aj úspešná pre našich cestujúcich. To znamená, že povyhrávajú, čo povyhrávať môžu. Poďme na to.
priatelia, už sme v autobuse, už máme aj cestujúcich a už sme v prvom súťažnom kole. Pravidlá sú úplne jasné, ak bude čas, povieme si ich, ak nebude čas, vy ich veľmi dobre poznáte a cestujúcim som ich už povedal, ako sa hovorí off record, to je také múdre slovné spojenie, amerikánsko-anglické. Poďme žrebovať, to je to najdôležitejšie, teraz to žrebovanie, pretože niekoho, koho vyžrebujem v autobuse, môže začať s nami súťažiť. Pozrime sa na to. Ten, kto bol prvý, číslo 1. A vy máte červené, ja mám modré. To je v poriadku, tak to má byť. Takže ideme k pánovi, čo má číslo 1. Ďaleko som sa nepresúval, prežili sme zátačky nejaké, lebo dnes je to taká ostrejšia jazda, lebo v Martine majú veľa zátačiek, ale nič to o Martine. Poďme sa rozprávať s pánom, ktorý bol vyžrebovaný. Môžem krstné meno vedieť? Miloslav. Ako? Miloslav. Miloslav, dobre. Takým zvučným hlasom. Dobre, ja som Roman, teším ma. Pani vedľa vás sa len tak usmieva, vy ste spolu, že? Manželka. Hej, manželka? Manželka. No, sa tak usmieva, no. Prečo sa usmieva, vieme či nevieme? Vediem, no. Má dobrý deň, usmieva sa, povedzme to takto. OK, poďme na súťažnú otázku. Kam cestujete, sa opýtam? Do kláštora. Aj ste z kláštora? Možno budete teda vedieť, lebo aj prvá otázka sa týka obce Kláštor pod Znievom. Z ktorého roku pochádza prvá písomná zmienka o obci Kláštor pod Znievom? Po A rok 1113, po B 1234, po C 1321. Jeden z tých rokov je správny. Kľudne sa poradte, keď ste manželia. Ačko, prvý. Ačko? Prvý, no. Hej. Áno, však bolo 950, bolo výročie. Dobre, však ja, dobre, ja sa len pýtam. Vy hovoríte Ačko. Ačko, no. Počúvajte ma, tuto sú takí šikovní ľudia, že na prvýkrát normálne hneď pán uhádol. Pani manželka poradila? No, poradila, ona povedala Ačko. A čo už iné ostáva chlapovi povedať, keď žena takto raz nepovie, že? Musel povedať Ačko. A dobre, že máte tú ženu vedľa seba, že vám tak poradila. Správna odpoveď, vyhrávate. Počujete, ako vám tlieskajú v Martine v autobuse? Dobre. Ešte raz to poviem. Počujete, ako vám tlieskajú v autobuse? No, na druhýkrát sa to podarilo. Dobre, OK. Je to tu. Pri návšteve kláštora pod Znievom určite neostaňte len v obci. Veď kláštor pod Znievom je východiskom turistickej trasy, ktorá vedie okolo cintorína južným smerom. Pokračuje po zalesnenom svahu, na ktorom sa rozkladá Kalvária. Areál Kalvárie bol založený už začiatkom 18. storočia a postupne dobudovaný až v 20. storočí. Dominantou pahorku je štíhla veža kostola Svätého Kríža, ktorý dali v roku 1728 postaviť Mikuláš Ďurčány, farár z Troch Sliačov a Juraj Mihálovci. Po 100 rokoch dal kostol opraviť biskup Jozef Kluch. Kostol je ohradený múrom s tromi vstupmi, ktoré boli pôvodne zdobené barokovými vázami a prstencom kaplniek zabudovaných do múru. Ak ste si prezreli Kalváriu, pokračujte ďalej k Znievskému hradu. Bohužiaľ, z hradu dnes ostali len veľmi poškodené časti, ale aj takto stojí za pozretie, veď hovoríme o jednom z najvyššie položených hradov na Slovensku. A mimochodom, z tejto zrúcaniny je pekný výhľad na Turčianskú kotlinu, ale aj Kláštorskú dolinu. Prvé súťažné kolo, to bolo ako blesk z jasného neba, že bum bum bum, vybavené všetko. Sme v druhom súťažnom kole, ideme teraz hrať o mobilný telefón, takže poďme na to žrebovanie, vyžrebovať treba niekoho. Nepozerať! Haha, ja sa nepozerám predovšetkým. Aha, tuto máme číslo 17. Ktože má číslo 17? Ja? Slečná tam vzadu. Priatelia, už sme sa posunuli ďalej. Tuto vedľa slečny, ktorá sa volá? Ema. Ema. Ema má mamu, to bolo v šlabikári ešte kedysi. A to si Ema nepamätá asi. Pamätám. Áno? Uh-huh. To bolo v mojom šlabikári. Také môj šlabikár a tvoj šlabikár, je medzi nimi rozdiel takých 20... Necháme to tak. Ahoj, Ema, ja som Roman. Ahoj. Kam cestuješ? Na Vrícko. Kamže? Na Vrícko. Na Vrícko? To sa bude prestupovať v kláštore. Aha, čiže ideš do kláštora a v kláštore prestupuješ. A ideš z Martina, ideš zo školy do školy domov, čo ideš? Idem pozrieť babku. Ideš pozrieť babku? Uh-huh. A babka je v pohode? Babka, hej. No, super. Paráda. A ty máš dneska voľno? No, my máme prázdniny tento týždeň. Prázdniny sú ten...
Však prázdniny sú, no vy keď to pozeráte, už nie sú, hej, aby ste vedeli, ale teraz sú prázdniny a to znamená, že ty máš voľno v škole, takže navštevuješ akú školu? Základnú školu na Mudroňovej ulici. Základnú školu na Mudroňovej ulici. A máš dobré základy? Veľmi. Áno? Veľmi, kvalitné. Kvalitné? Dobrá škola? Výborná. Odporúčam. Počuli ste, hej, odporúča tú školu, lebo rodičia, keby ste nevedeli, tak už viete. Ema, tento mobilný telefón, máme nový typ mobilného telefónu, je pripravený a môžeš ho vyhrať. Chceš ho? Tak možno, hej. No počkaj, no, či ho chceš alebo nie? Tak nie, áno, môžeš. Chceš, áno, dobre. Áno. Chce mobilný telefón, v tom prípade môžeme začať súťažiť. Tak, poznáš obec Kláštor pod Znievom? Áno. Dobre, si odtiaľ? Nie. Dobre, ty si z toho... Ja som z Martina. Ty si z Martina. Ja bývam v Martine. V Martine býváš, Rícko, Som z toho zmetený, poďme na súťažnú otázku. V obci Kláštor pod Znievom bolo ako tretie v poradí založené katolícke patronátne gymnázium. Aj. Vieš o tom? Už ste sa to učili? No, asi hej. Asi hej. Vtedy som asi chýbala, to sa mne stalo na matematike od 1. po 8. triedu. No, a ja sa pýtam, že v ktorom roku to bolo? To patronátne gymnázium v Kláštore pod Znievom, kedy vzniklo teda, hej? Uh-huh. Takže po A 1867, po B 1869, po C 1875. Ja by som typla asi skôr tak C-čko. Ty by si typla, hej? Uh-huh. Prečo nemáš vedomosti? Prečo typuješ? Prečo sa tí mladí ľudia neučia? Nemám rada dejepis napríklad. Nemám rada dejepis. A dejepis je dôležité, dejiny sú dôležité. Tak sú, ale matika je lepšie. Teba baví matika? Mhm. Koho sme sa to dostali? Čo je toto za dobu? Nabavila telesná dejepis. Dievčatá v dnešnej dobe, že fakt ťa baví matika? Matika, fyzika, chemia sú najlepšie predmety. Matika, fyzika, chemia. Fyzika to ešte to ma bavilo, tam sme robili pokusy. Chemia, to nič, to viem, že nejaký ujo urobil nejakú tabuľku. Jak sa volal? Mendele. Ako? Mendele, Mendelová tabuľka prvkov. Aha, dobre. No, ale vrátim sa k tej otázke. Ty si povedala C, 1875. Naozaj to bol typ? Mhm. Nevyšiel. Mhm. Mm. Škoda. Bohužiaľ, telefón Ema nebude mať. Ale zase Ema má mamu, ako sa hovorí v šlabikári. Dobre, Ema, takže v tejto chvíli pozri sa, aký je dejepis dôležitý. Keby si vedela, máš mobil. Budeš sa už učiť dejepis? Samozrejme. Povedala to do televízie, musí to byť pravda. Pošleme to do školy, dobre? Nie. Nie, áno. Nie. Dobre, dohodnuté. Ideme hľadať ďalej ďalšieho cestujúceho, ktorý má možnosť vyhrať tento mobilný telefón. Nepodarilo sa to v druhom kole na prvýkrát. Ema teda nezvládla dejepisnú otázku. Uvidíme, či sa to podarí teraz niekomu. Žrebujem. Zatačka. Tancujem. Číslo 11. Je tu niekto ešte, kto má číslo 11? Alebo už vystúpil medzi časom? Ak má niekto číslo 11, ruku hore aj s číslom, prosím. Nič. Dobre. Ej, brzda. Počkaj, sa musím naozaj chytiť. Toto je náročné. Dobre. Tak, 19, číslo 19, 19-ka tu je, nie. Zrebujeme ďalej, náročné, 16, máme 16, výborne, máme 16 tam vzadu. Ideme za pánom, ktorý má číslo 16. Presunul som sa do zadnej časti autobusu k pánovi, ktorý má číslo 16. Rudo, dobrý deň, ja som Roman. Ahoj. Teší ma. Či môžeme si týkať? Samozrejme. Dobre, tak si týkame. Rudo, neodpisuj. Ľudia sa hneď dívajú do tej čarovnej... Ako v celej škole. Ako v škole, že? Mobil, zišiel by sa? Môže byť. Môže byť, tak mobil dneska. Keď sme auta vyhrávali, tak by ľudia povedali, môže byť. Nešiel autobusom. Jaj? Aha. Tak začneme autobusy žrebovať. No, a to bol teda iná súťaž úplne. Poďme na tú otázku. Ja som sa pýtal aj Emy, že v obci Kláštor pod Znievom bolo ako tretie v poradí založené katolícke patronátne gymnázium. V ktorom roku to bolo? Po A 1867, po B 1869, po C 1875. Tam Bčko. Bečko? Bečko? Len tak z fleku, akože tam no, Bečko. Nie, dávno nepamätám už to, dávno. Si vtedy chýbal Bečko v škole? Neviem, určite si nepamätám. Dobre, tak, priatelia, sú dve možnosti. Buď sa budete učiť a budete vedieť, alebo budete mať v časti typovaní. Ema sa neučila a nemala šťastie v typovaní.
Rudo sa, neviem, či učil, ale má šťastie typovaní, lebo vyhral mobilný telefón. Takže je tvoj, vážne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, mobil je tvoj. 1869 je totižto správna odpoveď. V tom roku bolo založené ako tretie v poradí katolické patronátne gymnázium. Ozaj, kam cestuješ? Kláštor pod Znievom. Kto by to bol povedal, že? Poďme ďalej. Peťka pre hostia, to je naše tradičné posedenie tu vzadu. Dnes tu má s nami sedieť pani starostka Erika Cintulová, keďže sme v obci Kláštor pod Znievom, ale ona tu nesedí s nami, pretože má pracovné povinnosti, išla do nášho najhlavnejšieho mesta na Slovensku, čiže do Bratislavy, lebo ako sa vraví, všetko tam treba povybavovať, aby dobre bolo aj v Kláštore pod Znievom. Ale je tu jej kolegyňa, respektíve ja mám teda informáciu, že tu sedí s nami jej pravá ruka. A chcete vidieť, ako vyzerá pravá ruka pani starostky v Kláštore pod Znievom, pozerajte sa teraz 3-4. Lucia Kuželová, to je ona. Dobrý deň. Dobrý deň, teším. Zdravím vás. Poďme na to hneď z hurta. Čo v Kláštore pod Znievom nového z roku 2017? Opravy, rekonštrukcie, investície, čo tam ste vymysleli? Vymysleli sme tu toho celkom dosť, keďže máme akčnú pani starostku, ktorá nevydrží len tak sedieť na úrade a nič nerobiť. Tak v podstate budovali sme kanalizáciu, teda rozširovali sme kanalizáciu, tam sme získali dotáciu 200 000. Taktiež v podstate záleží nám na tom, aby bolo v obci bezpečne. Takže sme nainštalovali kamerový systém. Máme v obci 7 kamier. Taktiež v podstate to bola dotácia zo štátneho rozpočtu. Inak vás musím prerušiť, oni nás počtom kamier začínajú dobiehať pomaly v Kláštore pod Znievom. Takže... Podali sme si ďalšiu, takže chceme to ďalej. Takže budete mať kamier a kamier. Prídeme si požičať, keby nám nejaká pochybela, dobre? Čo ďalej? Vlastne ošetrovali sme alej biskupa Jozefa Klucha, to je v podstate historická alej stromová, ktorá je pri obecnom úrade. Taktiež sme... počkajte. No, si, čo sme robili, ja si myslím, že toho tak veľa. Ja si myslím, že toho teda už teraz toho bolo dosť. No. Poďme na rok 2018. Čo idete robiť v tomto roku? Uh-huh. Uh-huh. Dobre, takže v roku 2018 máme tiež naplánované rôzne projekty. Podávame žiadosť na kanalizáciu znovu, aby sme to už v podstate urobili celé. Budeme podávať žiadosť na stredisko na zhodnotenie biologicky rozložiteľného odpadu a na vybudovanie zberného dvora. OK, super. Plánujeme v rozširovaní kamerového systému, takže opäť. Tie kamery zase. Dobre, vy teda tu naozaj nedriemete, ako sa vraví. Pani starostka nespí na vavrinoch, ale pracuje poriadne, to je super. To asi každá obec by chcela potom takúto pani starostku, ale vy ju asi nedáte len tak jednoducho. Nie, nepustíme. OK, dohodnuté. Čo kultúra? Tak by sme mohli pozvať napríklad našich divákov na nejaké kultúrne podujatie? No, takže v podstate v máji plánujeme taký menší majales. To bude spojené aj s oslavou výročia Alberta Mamateja, keďže sa spája aj s našou obcou, lebo sa tu narodil. Ďalej budeme mať beh na Znev, to je tradičné podujatie, ktoré je spojené vlastne aj s majstrovstvami Slovenska v behu do vrchu. OK, takže šport. Opäť, áno. Opäť budeme mať vlastne turčiansky akčný deň, kde budeme prezentovať rôzne ukážky akčné, hej, že príde vojsko, policajti, všetko, zase hasiči tam budú. Ale čo? Áno, to máme klasicky. Super. Športom to tu žije, znovu budeme mať vlastne znevské dni cyklistiky, slovenské Pyreneje. A takisto by som vás veľmi rada pozvala aj na 4. ročník Kláštorského jarmoku, ktorý už má akú takú tradíciu. Keď je štvrtý, už áno. Áno, v podstate rok čo rok mávame väčší nátresk návštevníkov, ale aj záujem stankárov stúpa. Minulý rok sme tu mali možno že aj vyše 30 000 ľudí, to bolo neskutočné. 30 000 ľudí? Áno, obec bola malá, naozaj. No, mali sme tu Bonny M, takže... Bonny M v Kláštore pod Znievom? Áno, áno. Fú, čo budete mať tento rok? Nechajte sa prekvapiť. No dobre, necháme sa prekvapiť. Bude to ťažké, keďže latka je nastavená už veľmi vysoko, ale pani starostka niečo vymyslí. No, k Bonniem patrí ABBA, nie? Normálne, však to aj na diskotéke každý fungovalo. Najprv Bonniem, potom ABBA, alebo najprv ABBA, potom Bonniem. No dobre, to nechám teda na pani starostku a pevne verím, že nám dáte vedieť. Ak by sme prišli do Kláštora pod Znievom, čo by sme si mali pozrieť v Kláštore pod Znievom, v obci? Kláštor je bohatý na históriu. Okrem toho, že tu máme krásnu prírodu, kde je veľa možností ísť na prechádzku. Určite by som odporúčala navštíviť také naše malé miestne múzeum obecné. Je to vlastne pamätná izba. Pamätná izba je v druhej budove bývalého Znievského gymnázia.
Ako sa do nej dostaneme? Treba sa nejak nahlásiť niekomu? Áno. Pokiaľ máte záujem prísť sa pozrieť a dozvedieť sa niečo vlastne o histórii kláštora pod Znievom, určite si treba zavolať na obecný úrad a dohodnúť si termín. Dobre, čiže a informácie všetky ostatné v podstate nájdeme asi na webovej stránke obce, áno, ktorá áno. Znie www.obeckláštor.sk. Výborne. Ja ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že pani starostka má schopnú pravú ruku, ktorá má dostatok informácií a teraz tých informácií máte aj vy doma pri televíznych obrazovkách. Takže ešte raz vďaka a teším sa na skoré videnie. A ja ďakujem, teším sa a príďte nás pozrieť znovu. Prídeme. Sme v treťom súťažnom kole, blížime sa do kláštora pod Znievom, preto som sa postavil do dverí, nikoho nepustím. Dobre, foriky preč, poďme žrebovať. Trošku premiešam a niekto opäť môže s nami súťažiť a vyhrať. A ten niekto má číslo 12. Je tu niekto, kto má číslo 12? Nie, už odišiel. Jeho chyba. Parádnu cenu máme teraz naštelovanú. Idem ďalej. Prvýkrát som vyboskával dvere chrbatom. Do kláštora pod Znievom. Žiadna sranda táto cesta. Same kľuky, haky. 22. Číslo 22. 22. Tí ľudia proste niekam odišli všetci. 14. 14. Áno, tak máme vpredu. Hurá, podarilo sa. Musím rýchlo položiť otázku, pretože pán má vystúpiť. My všetci čakáme, takže pán sa volá, stačí mi krstné meno? Jože. Pán Jozef je v dobrej nálade. Poďme na otázku, koľko zastávok má tento spoj? Po A 13, po B 17, po C 20. 17. Zle. Môže dobre, vystúpiť. Dobre, majte sa krásne, dovidenia. Pustíme pána Jozefa a my ideme žrebovať. Ďalej, pán Jozef odchádza, toto ináč bola taká bleskovka, že sa ani kamery nestihli nastaviť poriadne. Poďme žrebovať ďalšieho súťažiaceho. Toto bola strašná bleskovka, teraz ideme žrebovať radšej ďalej, možno niekoho tu máme. Číslo 7. Ináč ostalo ticho v autobuse ako v škole. Číslo 7 tu nie je. 8. Tu? Áno, máme číslo 8. Juchuchu. Tretie súťažné kolo, pani má číslo 8, krstné meno mi stačí. Daniela. Pani Daniela. Tak ja vám položím rovno otázku, lebo už aj pani Daniela povedala, ale rýchlo chlapci, lebo ja vystupujem. No, poďme na to. Koľko zastávok má tento spoj? Sa pýtam vždy, tradičná tretia otázka. Po A 13, po B 17, po C 20. Od začiatku až do konca. 13, do konca? No, po kláštor, 13. Po kláštor, 13, hej? 13. Áno. Označíme 13 a 13 je správna odpoveď. Takže pani vyhráva a chcete vystupovať? Áno, musím. Momentík, odovzdáme cenu a pani môže vystupovať. Priatelia, je tu divácka otázka a vy vidíte cestovanie v čase. Najprv v autobuse, zrazu na stanici, caj. My sme tu totižto takí kúzelníci. Ja ešte dnes aj básničkujem. No nič, dobre, poďme radšej na otázku, ktorá je posledný krát v mesiaci február položená, teraz 3, 4, 5. No, koľko autobusov celkom má spoločnosť SAD Žilina, akciová spoločnosť? To je divácka otázka na mesiac február. Pre istotu zopakujem, koľko autobusov celkom má spoločnosť SAD Žilina, akciová spoločnosť? Už som vám v minule radil, že na konci nie je číslo 0, dúfam, že nedokúpili medzičasom, ale informácie máme priamo od nich, takže je to trojciferné číslo a vy ak tušíte, alebo viete, aké číslo to je, tak píšte. Píšte nám na adresu busmania@tvraj.sk busmania@tvraj.sk. Ak napíšete, my budeme žrebovať a v najbližšom dieli sa dozviete, či ste práve vy, pardon, alebo vy vyhrali. Možno, že vyhráte vy. Uvidíme. Priatelia, v kláštore pod Znievom sa už práve nachádzame. Tu už majú ako keby normálne jar. Potôčiky si tu zurčia, ale snežík majú tiež kadetade. Nuž, pevne verím, že ste sa aj dnes zabavili pri televíznych príjimačoch a nezabudnite na jednu podstatnú a veľmi dôležitú vec. Píšte nám busmania@tvraj.sk a vyhrať môžete mobilný telefón. Nuž, cestujúci vám nenechali dnes nič, takže máme jeden pre jedného diváka. Ako to dopadne, to už si povieme samozrejme na budúce a niekoho určite aj vyžrebujeme a ten niekto bude odmenený tým mobilným telefónom.
Nezabudnite nás hľadať na Facebooku a nezabudnite nás pozerať a sledovať aj na Instagrame. No a samozrejme busmania@tvraj.sk, to je naša štandardná e-mailová adresa, na ktorej čakáme vaše podnety, nápady, no skrátka čokoľvek. Aj pochvalu kľudne môžete napísať. Na dnes je to všetko, majte sa krásne, o týždeň, v utorok večer 19.15, televízii Raj. Vaša Busmania.